Zápas sa vyvíjal z začiatku veľmi vyrovnane, nakoniec družstvo hostí aj viedlo niekoľko minút, no postupne družstvu hostí začali ubúdať sily a naše začali premieňať vyložené šance, čím sme sa dostali do značného vedenia. Myslím si, že naše hráčky boli aj kondične, aj technicky ďaleko lepšie ako súper. Do súťaže sme išli s tým, že dobrovoľne sme z prvej ligy prešli do druhej ligy z finančných dôvodov. Počítali sme, že skončíme alebo súťaž dohráme medzi prvými troma s takým želaním, že zoženieme také prostriedky finančné a ak by sme skončili na prvom mieste, že by sme sa vrátili naspäť do prvej ligy. Máme do konca mája alebo do 25. mája sa rozhodnúť alebo zohnať peniaze, aby sme sa buď prihlásili naspäť do druhej ligy alebo postúpili ako víťaz do prvej ligy.